No, moji milí, a teraz ešte vám poviem takú jednu pikočku, že chodím cez tunele normálne. Sú také tmavé a dlhé a serú ma velice. Som nasralý, lebo už dlhšie si všímam, že v tých tuneloch aj v Nemecku, že tí tunele, tam je velice veľká tma. Áno? No. Ale, že tma, no. Ale prečo? Jakože, keď to je tunel, tak tam musí byť tma. Ale, prečo? Nevím. Ja som si všimol, že aj keď idem cez ten tunel, málo ktorý tunel je vysvícený. Áno. Ale väčšinu v tých tuneloch je taká tma, že ja osobne ani volakedy nevím, kde som. Jako ja vím, že som v tuneli, lebo je tam tá tma, to je pochopiteľné, ale prečo, keď ja vejdem do toho tunela, tam musí byť taká tma? Však dneskaj sú tam tí lampy všelijaké, také inakšie, také, čo silno svíca, jak UFO, keď náhodou víš, jak svíci UFO, ja nevím. Ja som len na obrázku videl a svícilo silno, skoro by okná vypálilo, aj okuláre, ale potom som kúpil druhé, také tmavé, takže už mi môžu svíciť, víte kam. Už mi nič nevypála. No, ale ja by som chcel, že by tak silno svícilo aj v tom tuneli. Ja bych si aj do toho tunela dal okuláre, tí tmavé, a mne by to vôbec nevadilo, že v tom tuneli sa tak silno svíci a že by aspoň čo bolo vidieť, ne? Lebo ma to už ako kúsek sere, áno, ale tam je taká tma a tí lampy, tí sodíkové, či aké sú to, tí žlté hnusoby, čo nevidíš ani lajno, že včul to svíci, jak keď ideme našich svatých páliť svíčky a všade je taká tma jak v Rici, a vidíš len tí svíčky a nič dvác vidíš, ne? A potom takto svíca aj tí tunele. Ale ja si myslím, že by tak nemuseli svíciť, lebo keby sa nekradlo penáze, tak by bolo aj na moderné lampy. Aj v Nemecku asi ja nevím, lebo aj tu majú také tmavé tunele, že ani prd není vidieť. A už ma to sere, a čo nevím, kde som. Asi mi to telefon poví, ma tu auta obíhajú, no hýba aj červené, krpaté auto, škaradé.
tetka jedna nemecká v mnou sedí. No a už ma to sere. Víte, prečo ma to sere? Ale ma to sere, lebo nič nevidím. A už by s tým mohol niekto niečo robiť. Všade, lebo už ma to sere. Ďakujem.